Volám sa Filip Bielek a som výtvarník, momentálny študent na Vysokej škole výtvarných umení v 3. stupni doktorandského štúdia. Tak to je asi všetko. Nezamestnaný momentálne. Čo robím? Zaujímam sa o svoje rodisko, čím je vlastne Bratislava, Petržalka, a snažím sa v ňom nejako angažovať alebo prispieť do tej debaty o tom meste a nasieram, že akým smerom sa uberá, že dominantne asi tá téma komodifikácie proste verejného priestoru a bývania, všetko ide cez peniaze, nejaké konštruktívne vytváranie toho priestoru tak, aby bol pre všetkých a tak, aby bol zároveň aj nejako estetický, alebo aby sme nejakým spôsobom nevymazávali kus pamäte toho mesta. Zakliatá Bratislava je pre mňa taký mikropríbeh jedného mesta, ktorý sa dá ale vzťahnuť na pomaly všetky slovenské mestá, keďže zdieľame nejakú podobnú históriu aj tej výstavby, konkrétne za socializmu, ale teda aj po nej, nejakého, povedzme, že málo regulovaného rozvoja, ktorý častokrát je presiaknutý aj istým typom arogancie zadavateľov rôznych veľkých projektov, a vo výstave vlastne prezentujeme také väčšie série. Jednou z nich je Nová Petržalka, ktorá mapuje vlastne situáciu vo výstavbe v Petržalke po páde komunizmu, a v nej sa vlastne Filip pýta vyslovene, že či tá architektúra má nejaké nové kvality, aké má kvality. Polystyren je vlastne aj takým grom tejto výstavy, čo sa týka materiálu. Čo sa týka zateplenia, tak Filip má jednu veľkú výraznú sériu, kde kriticky vlastne nakladá s tým, ako sa zateplili monumentálne maľby v Petržalke. On preberá motív troch bežcov, a ktorý vlastne vráža do rôznych zanedbaných, zabudnutých materiálov, kde sa objavujú tieto motívy ako nejaké prízraky doby, na ktorú možno chceme aj zabudnúť tým, že prekryjeme jej pozostatky. Viaceré tie projekty, či ten Ohýzda na Dunaji, čo je vlastne o rekonštrukcii hotela Danube, že v podstate v centre mesta nám vyrastol taký paškvil z najlacnejších materiálov, a takisto ten projekt o Červenej pošte, čo už v podstate je staršia vec, ale to isté, zase kus moderný a kus kvalitnej architektúry bola úplne zničená. Niečo, čo bol aj signifikantný bod v priestore a pamäť miesta. To je akoby nejaká jedna vrstva, čiže akoby ďalšia vrstva je akoby nejaká sociálna. To kritika toho developmentu nie je v tom zmysle, že by som bol proti nejakej akoby novej výstavbe, ale skôr mi ide o to, že pre koho sa stavia a či vôbec pre niekoho, pretože mnohé tie novostavby sú prázdne, poprípade sa z nich stali investičné byty, ktoré neslúžia nikomu, iba proste sa s nimi obchoduje na trhu, a hlavne teda tú mladú generáciu, ktorá nemá kde bývať alebo má problémy s nachádzaním si bývania, nedostatok nájomného bývania, absolútna absencia štátu alebo mesta. No, nehovoriac o tom, že tie budovy majú častokrát nízku kvalitu ako estetickú, výtvarnú, architektonickú. Dokonca by som povedal, že ako absolútne nereflektujú to, čo sa dneska v architektúre deje alebo v urbanizme skorej, a vytvárajú sa iba mŕtve miesta alebo getá pre bohatých a podobne. Čiže je to celý taký mix proste nešťastných rozhodnutí, podľa mňa, z ktorých bude Bratislava trpieť ešte v najbližších v podstate 50 alebo 100 rokov, si myslím. Filip vlastne pre mňa pracuje s istým druhom antiestetiky. Jeho prístup k materiálu je veľmi niekedy taký polopatistický a až možno agresívny, až brutálny. Ale ono je to aj zámerom. Ono to vlastne ako keby napodobňuje aj náš prístup k nejakému, povedzme, kultúrnemu dedičstvu, k verejnému priestoru. Ale teda snažili sme sa ukázať niektorými takými dôvedkami, dielami, ktoré ešte neboli vystavené, že Filip by to vedel urobiť aj inak, vedel by to urobiť aj veľmi, povedzme, aj akademicky, ale teda vie skočiť vlastne pri tom svojom, podľa mňa, angažovanom hneve zas do polôch, ktoré sú vyslovene
až také sarkastické. Teda jeho tvorba je pre mňa angažovaná, hoci teda sa netýka iba tých materiálnych výstupov. Filip je teda aj organizátor nejakého kultúrneho života. Dominantné nejaké výrazové prostriedky sú asi možno, že kresba, alebo až taký nejaký ready-made, raz zbieram veci, alebo vyťahujem z kontajnera a nejakým spôsobom ich možno až estetizujem. Ja rád robím tie veci ako keby, keď vzniknú za noc, alebo proste je to také rýchle a úderné. Dosť ma asi ovplyvnila práca v divadelných dielniach, kde som robil 8 rokov zvárača. Častokrát sa ma ľudia pýtajú, že do akého materiálu rád robím, tak mne je to vlastne jedno, čo chytím pod ruku, tak to spracujem. Snáď sa mi teraz podarí, že aj niečo vyriešim, alebo dopomôžem niečomu ešte viac. No. Myslím, že kvalita bývania a verejného priestoru je rozhodujúca aj dosť radikálne ovplyvňuje naše životy. No.